tak sa nám týždeň prelomil do svojej druhej polovice a my vám, milí diváci, ako každú stredu, aj dnes ponúkame príspevky, ktoré sme pre vás v ostatnom období natočili. Vitajte. V Martine sa prednedávnom stretli zberatelia, ale aj milovníci starých vinilových platní. Športová hala na Podhájí sa počas víkendu stala dejiskom prestížneho hokejbalového turnaja. Martinskí futbalisti si v sobotu na domácom trávniku poľahky poradili so súperom z Belej Dulíc. V tomto roku uplynie 25 rokov od vtedy, čo sa futbalové súťaže dospelých a mládeže v okresoch Martin a Turčianske Teplice organizujú pod hlavičkou Turčianskeho futbalového zväzu. Štvrťstoročnicu si všetci futbaloví nadšenci budú iste rôznymi spôsobmi pripomínať počas celého roka, no na tento významný medzník sa nezabudlo ani v rámci ostatného reprezentačného plesu. Pred 25 rokmi došlo k zaevidovaniu Turčianskeho futbalového zväzu do registra občianskych združení a odvtedy sa udialo veľa veľkých vecí. Turčiansky futbal sa stal komunitou plnou funkcionárov, trénerov, rozhodcov, hráčov, usporiadateľov a fanúšikov. Každá z týchto skupín je pre turčiansky futbal mimoriadne dôležitá a bez spoločného fungovania by zväz nemal zmysel. A keďže toto si uvedomuje aj samotné vedenie Turčianskeho futbalového zväzu, na ostatnom plese sa rozhodlo oceniť nielen najlepších futbalistov, ale aj 21 funkcionárov, ktorí dlhé roky verne stoja pri turčianskom futbale. Ktorí sa svojou prácou pre futbal pričinili o jeho úspešný rozvoj a rast a počas jubilejných 25 rokov pomáhali vytvárať dobré vzťahy nielen medzi členmi, ale aj medzi riadiacimi orgánmi a oddielmi Turci. Z rúk prezidenta Turčianskeho futbalového zväzu, viceprimátora mesta Martin, primátorov susedných Vrútok a Turčianskych Teplíc si zaslúžené ocenenia za dlhoročnú prácu a vernosť postupne preberali títo funkcionári. Imrich Arvaj, Jaroslav Bágel, Pavol Baják, Jozef Balko, Daniel Borcovan, Peter Bučko a Boris Burger. Ďalej to boli páni Pavol Hanko, Jozef Huďka, Peter Jesenský, Jozef Košút, Eduard Maňur, Stanislav Petrík a Ján Rusnák. No a v tretej povedzme, že sérii si pozornosť a ocenenia odniesli Miroslav Skalák, Ľudovít Smik, Jan Šalát, Peter Schmidt, Elena Štanclová, Jan Štefanides, Olga Vaváková a Ľudovít Letrich. Čo sa týka vyberania, to bolo veľmi náročné. Tu by som ešte spomenul, že keďže 25 rokov je v podstate celý rok, my sme pripravení a aj máme pripravený zoznam ďalej. To znamená, budeme postupne odovzdávať ďalším, ktorí si zaslúžia toto ocenenie, či už na konferenciách Turčianskeho futbalového zväzu, alebo na jednotlivých udalostiach, na majstrovských stretnutiach, alebo na nejakých turnajoch. Nakoľko ten zoznam je naozaj veľká škála, všetci by sme sa tu isto nezmestili do tejto sály, takže sme išli takým nejakým postupom, tak aby sme ocenili jednotlivých tých našich kandidátov, alebo respektíve tí, čo si to zaslúžia. Kto o tom rozhodoval? Rozhodoval o tom výkonný výbor Turčianskeho futbalového zväzu v mesiaci november, keďže my sme toto už pripravovali dlhšiu dobu, nám išlo aj v úradnej správe, že mohli kluby navrhnúť jednotlivých kandidátov, alebo koho si myslia, že by mali byť ocenení. Dostali sme takéto návrhy, žiaľ, všetci sa nám nezmestili na dnešný ples. Čo povedať, pán prezident, na adresu tých pánov a nakoniec aj dám, pretože aj tie dnes boli ocenené, ktorí stále stoja pri tom futbale, napriek možno vyššiemu veku, možno napriek problémom, ktoré sú v tých kluboch, ale oni sú tam stále. No, čo sa týka týchto dám, ako sú veľmi usilovné, samozrejme funkcia, či už pre dámy, ale aj pre pánov, je to veľmi náročná. Je to na okor svojho času, na okor svojich rodín. Je to pravidelné v jednotlivých časoch. Človek si nemôže vybrať, ako keď možno ide na kúpalisko, idem si zaplávať, nejdem, ten zápas je nejak stanovený. To znamená, títo funkcionári s tým viac menej rátajú. A keď to tak poviem, keďže sú to už roky funkcionári, tak oni vlastne už to majú zabehnuté v tých životoch, tak ako vlastne my všetci, či už aj vo výkonnom výbore, alebo aj ja sám. To znamená, že ono už to ani tak tomu človeku nepríde. Ja si myslím skôr, že by bol väčší problém, keby ten futbal prestal a títo ľudia, alebo my všetci by sme si povedali, čo ideme vlastne robiť, lebo už to má človek v tom životnom cykle jednoducho nahraté alebo pripravené. Okrem ocenených 21 funkcionárov a mnohých ďalších, ktorí si v priebehu roka svoje zaslúžené ocenenia prevezmú, organizátori nezabudli ani na tých, ktorí dlhé roky verne pri turčianskom futbale stáli, no ocenenia sa už žiaľ nedožili. Ich rodinným príslušníkom budú počas roka odovzdané ocenenia so smutným prívlastkom in memoriam. A v piatok si ich všetci prítomní uctili minútou ticha. Spomínali na svojich priateľov a zanietencov Jana Fontányho, Pavla Kuteľa, Olgu Štrbákovú a Petra Morica.
Mená ocenených funkcionárov, najlepšieho rozhodcu a najlepších futbalistov už poznáme. Na reprezentačnom plese sme zároveň spoznali aj meno najlepšieho trénera uplynulého roka. Tým sa stal Oto Líška, ktorý sa plesu zúčastniť nemohol, a tak ocenenie za neho prevzal syn Oto Líška mladší. Tak dúfam, že Oto Líška odovzdal ocenenie do správnych rúk. No a po slávnostnom odovzdaní ocenení sa už mohli všetci prítomní naplno pustiť do plesania, no a hneď po plese už tým zainteresovaným neostáva nič iné, iba naplno zbrojiť na štart jarnej časti súťaže. Čo očakávam? Aby bola minimálne taká dobrá, ako bola táto jesenná časť, a pokiaľ bude lepšia, tak to len poteší. A som veľmi rád, že v tejto takej situácii, aká je celospoločenská, že tie stretnutia s klubmi, keď sa stretávame, alebo aj tie zápasy, že sú naozaj v tej priateľskej forme, a veľmi by som si želal, aby aj v tej priateľskej forme zostali. To znamená súboj na hracej ploche, tak fair play, ako má byť, a potom následné posedenie po zápase a tak ďalej, aby nás futbal zbližoval a nie rozhádal a vzdialoval. V priestoroch Centra voľného času Kamarát sa minulú stredu vo Veľkom recitovalo či prednášalo. Konal sa 26. ročník okresnej súťaže v prednese slovenskej povesti od ľubovoľného autora s názvom Šalianský Maťko. No a odborná porota to pri rozhodovaní o tých najlepších mala naozaj poriadne ťažké. Korene súťaže s dlhoročnou tradíciou siahajú do mesta Šala, od čoho sa odvíja jej názov Šalianský Maťko. A ako nám prezradila riaditeľka Centra voľného času Kamarát, teda hlavného organizátora okresnej súťaže, kedysi začínala v komornej atmosfére len s niekoľkými deťmi. Počas tých jednotlivých ročníkov sa rozšírila. Konajú sa kola na pôde jednotlivých základných škôl, potom my ako organizátor okresného kola robíme tu na pôde Centra voľného času Kamarát okresné kolo tejto súťaže. Deti majú možnosť postúpiť do krajského kola a tí najlepší recitátori sa dostávajú až do celonárodného kola. Zachránil sa bojovný cigán a dobre obišla aj kočmárka, ktorá v truhle po celý čas od strachu umierala. Ja sa priznám, že táto súťaž je trošku aj mojou srdcovkou, pretože ja som slovenčinár a dokonca niekedy mávam tú možnosť posadiť sa aj do poroty. Musím sa dnes ale priznať, že bohužiaľ moje pracovné povinnosti mi dnes nedovolili zúčastniť sa úplne celej súťaže, ale vždy popočúvam a vždy chvíľku sa pristavím pri tých deťoch, ktoré recitujú. A som rada, že dnes sme ich mohli privítať 20 a pre mňa bolo veľkým prekvapením, že tu bolo veľké množstvo chlapcov, recitátorov. To sa nestáva v každom ročníku. Tri takéto otvory ostali pod španým lazom. Vždy po dažďoch z nich vystupujú stĺpy pár. Som sa naučil tu povedať, som vyhral v triede. A no, v školskej súťaži, tak som sa dostala až tu. A o čom bola tá tvoja povesť? O jahodovej víle. To bolo o takom strašidle, čo má veľmi rád do také hodiny a že vie ich tak konštruovať, vie ich tak opravovať, že vie ich tak proste sa do nich rozumie strašne. Proste je to sranda, keď idete na to vystúpenie a tam všetkým to rozprávate a proste ma to veľmi baví. Takže ty nemáš žiadnu trému ani nič takéto? Mm-mm, nemám tak moc trému. Každého recitátora veľmi pozorne počúvali a zároveň aj sledovali členky odbornej poroty. Jej predsedkyňa po samotnom vyhlásení nešetrila slovami chvály. Deti sú naozaj veľmi pekne pripravené. Klobúk dole aj pani učiteľkám, ktoré ich pripravujú. A ozaj je veľmi ťažký výber už potom vybrať toho jedného a toho najlepšieho. Preto sme tento rok zvolili aspoň, že sme motivačne mohli ohodnotiť vlastne deti aj dvomi, tretimi miestami, pretože bol ozaj výber veľmi, veľmi, veľmi náročný. Odborná porota pri hodnotení takýchto súťaží dbá na mnohé aspekty. Dôležitý je výber diela, kontakt dieťaťa s obecenstvom, artikulácia či tempo. Práve tam mali podľa predsedkyne poroty hlavne menšie deti ešte trošku rezervy, ale tam mohla svoju významnú úlohu zohrať aj tréma. Ozaj deti boli na jednej úrovni a už sme tam hľadali ozaj také maličké bodiky, ktoré vlastne rozhodli o tom poradí, aké sme určili. Vy ste tu už povedali aj niektoré tie také trošku kritické slova naozaj, pretože aby tie deti rástli, aby teda sa naozaj zlepšovali, ale predsa len trošku viete prižmúriť aj to očko, keď hovoríme o tom, že naozaj deti, možno nie každé je zvyknuté rozprávať pred publikom?
Určite, určite. Je to napríklad, aj keď dieťa nevie ďalej pokračovať v texte, takže našepkáme, ale do hodnotenia sa to určite nehodnotí. A samozrejme tréma, nesmieme to hodnotiť a viac menej sa zameriavame na také odborné odborné veci, ako je recitácia skôr. V kategórii najstarších sa absolútnou víťazkou stala Peťka Najšelová. Tá sa súťaže už od malička zúčastňuje so železnou pravidelnosťou, no keďže už vyrástla, Šalianského Maťka sa v tomto roku zúčastnila naposledy. No ako sa ma prezradila, určite chce pokračovať ďalej a jej nasledujúcou vysnívanou métou je ďalšia tradičná súťaž, tento raz Vajanského Maťka. Ja som sa na to pripravovala mesiac asi a tak ma to zaujalo a mamina mi povedala, že je to celkom dobré, takže by som sa to mohla naučiť. A čo je pri tom prednášaní najdôležitejšie? Čo ti aj mamina radí, možno aj pani učiteľky? No tak pomalé tempo, hlavne aby som artikulovala a potom sú dôležité pauzy. Na tebe bolo aj vidieť, že ty si to priam prežívala, že ty si vedela jednoducho, o čom hovoríš a zrejme aj to je dôležité však. No aj to. A ja nahľadil z okien na meniacu sa striebornú hladinu. To bol pokoj. Tu sa len ticho s tichom rozprávalo. Nebo s horami, knieža so svojimi vernými. Prednedávnom sme sa s našou kamerou v známom barmúzeu trošku vrátili v čase. Stretli sa tam milovníci vinilových, alebo teda gramofónových platní. Konala sa tam síce burza, no možno povedať, že aj veľká osveta pre všetky vekové kategórie. No a dozvedeli sme sa, že po rokoch audio či MP3 prehrávačov zažívajú vinilové platne a retrogramofóny svoju veľkú renesanciu. V priestoroch, kde sa burza konala, to naozaj dýchalo hudobnou históriou, ktorou nás previedol veľký zberateľ a fanúšik gramofónových platní, mnohým známy ako DJ David Zosenca. No a keď začal rozprávať, okamžite každý pochopí, čo to je vlastne tá ozajstná vášeň. To počase človek zistí, že má to tie hodnoty a parametre, ktoré, no keď počúvate MP3 alebo nejaký súbor, tam je všetko odrezané. Plno vecí je z toho vynechaných, aby to znelo dobre na telefóne, aby to znelo tak narýchlo dobre. Ale po nejakej dobe zistíte, že niečo tam chýba. Nemáte taký dobrý pocit z toho úplne, ktorý vám vlastne platňa zanechá. Je to nejaké kúzlo, akože je to nejaké kúzlo, ktoré človek pochopí po nejakej dlhšej dobe počúvania, že všetko je to tam. A vždy počujete ešte niečo viac, čo ste predtým nepočuli. Vždy, aj v tej skladbe, čo poznáte dobre, zrazu, ježiš, toto som si doteraz tam vôbec nevšimol. So slovami zanieteného DJ-a sa stotožňujú aj mnohí návštevníci, ktorí si burzu nenechali ujsť. Aj podľa nich je platňa tým najkvalitnejším zvukovým nosičom na svete. Zhodujú sa, že analogovo nahrávaná hudba zachytáva obrovské množstvo zvukov, ktoré napríklad staré magnetofónové pásky nedokážu zachytiť, a také CD nosiče o ne po prevode do digitálneho formátu prišli. A to v prípade starej dobrej platne ešte zďaleka nie je všetko. Platňa vyvoláva taký úsmev. Si všimnete, že veľa ľudí príde a prvú vec, keď začne pozerať, tak nahodí úsmev vlastne. A ak zbadá nejakú platňu, tak ten úsmev pri tej platni, to je to najzaujímavejšie, že ľudia majú radosť z platni. No, je to pravda, naozaj si to tu užívame naplno. Prečo práve platne? Neviem, tak nejak sa to vracia do mody. Od malička sme počúvali staré platne a tancovali v izbe na to. A teraz sa to tak nejak vracia do mody, tak aj my sme sa rozhodli, že si rozšírime zbierku. Lebo to je, sa vrátite do histórie. Tá história vás ako volá ohľadom tých platní. To viete, teraz moderná technológia, ľudia si stiahnu, ale tá platňa má niečo svetočáro. Staré vinilové platne sú pre ich fanúšikov naozaj kúzelné. Keď sa im napríklad podarí získať starú platňu, vylisovanú trebárs v 60. rokoch, dýchne na nich duch čias dávno minulých. Predsa len, keď si človek uvedomí, čo všetko sa od jej vydania vo svete udialo. No a na Martinskej burze bolo takých unikátov, ktoré aj po rokoch hrajú nádherne naozaj neúrekom. Napríklad moja obľúbená skupina Earth, Wind & Fire, skvelý výber od nich, hej, ktorý obsahuje aj známe skladby, aj skladby, ktoré nie sú na žiadnych iných albumov, alebo tu máte biely album od Beatles, tiež veľmi vyhľadávaná platňa, raritná, tuto je to vlastne vytlačené, alebo originál Thriller Michaela Jacksona, ktorý u nás vyšiel na suprafone, kde ste nemali vlastne takýto obrázok a ten pôvodný zvuk je naozaj skvelý na tej platni. To je jedna z najlepšie zvukovo nahratých platní. Hej. Chick Corea, Smokey Robinson, soulový spevák, Edith Piaf,
George Benson, jazzový spevák, Led Zeppelin, tiež pôvodné vydanie. Veľakrát aj ten umelecké prevedenie toho obalu dáva ešte ďalšiu hodnotu tomu, že keď človek sedí pri tom, počúva, to vlastne pri MP3-ke to nikdy nie, lebo to pri tom niečo robí, hej. Ale keď si pustí platňu, tak pri tom nerobí nič, len si prezerá obal a vlastne je to taký zážitok. Áno, mám tu jednu platňu, že face to face, takže to si, tak vyzerá to by taká dobrá platňa, tak vyskúšam. Ja sa väčšinou zamerávam na také staré veci, čo už by som tu nenašla, možno nejaké soundtracky, sme si našli nejaké staré retro hudby, nejaké funky alebo nejaký blues a potom nejaké vyslovene klasiky typu Beatles alebo tak. To je super. A v čom je to iné? Pustiť si tú platňu a možno to CDčko? Ja zbožňujem ten zvuk, keď začína tá platňa, ako sa to točí, to úplne milujem. To ma vracia do detstva. Dobrý zberateľ nikdy nerozpráva o sumách, ktoré bol ochotný za ten alebo onen unikát zaplatiť. Vždy je to relatívne, lebo každý jeden kúsok je iný, každý jedinečný a aj v prípade platne sa jej cena odvíja od mnohých aspektov. Ako dobrú platňu kúpiť niekedy aj za 1 euro, to je naozaj relatívne toto. To skôr je o tom, že koľko ich bolo vytlačených. Proste človek si vie zistiť na internete približne ceny a to, čo on chce, každý to inak ohodnotí. Hej. Napríklad za tú platňu by niekto nedal ani 5 korún, hej, lebo ani euro, lebo ho to ten štýl vôbec nezaujíma. Takisto ako ja by som nedal za niektoré, za ktoré ľudia dajú, ale to je uhol pohľadu a uhol zberateľstva. Hej. Klub leteckých modelárov v Martine, Centrum voľného času Kamarát a Olympijský klub Turiec usporiadali v nedeľu na Martinskom letisku už druhé kolo zimnej ligy hádzadiel, no a z tej sa tešili tak deti, ako aj dospelí. Vzdušný priestor nad letiskom v Tomčanoch opäť vyplnili lietadlá rôznych druhov i veľkostí, aj keď išlo prevažne len o jednoducho vyrobené modely detí z modelárskeho krúžku. Je to vlastne súťaž s týmito malými hádzadlami vytvorenými z balzy, z takého ľahkého dreva. V tomto školskom roku, už v septembri, sme vlastne urobili nábor do nového zaujímavého útvaru, a čiže letecký modelár. Prihlásilo sa nám tam na naše prekvapenie, naše potešenie dosť detí, takže už aj vlastne sa zúročila tá ich práca v tejto zimnej lige hádzadiel, pretože ich je tu dnes dosť aj s rodičmi, čiže je to ďalšia aktivita, ktorá je ozaj teda na využitie voľného času veľmi zlatá. Náš klub má momentálne 49 členov. Členská základňa tvorí prevažne seniory, ale máme aj mládež. Dneska máme krúžok, ktorý vedie bývalý predseda klubu pán Jaroslav Košťan, ktorý sa venuje aktívne deťom dvakrát v týždni a je tu momentálne zhruba 20 detí, ktoré sa venujú z tejto zimnej lige. Malé deti musia začínať vždy s najmenším modelom, a to sú hádzadlá. Tam chytia svoje prakticky na prácu, chytia si svoje vedomosti ohľadom termiky, ohľadom ovzdušia a to je pre deti najlepšie na začínanie modelárstvom. Stavba modelov závisí od schopností a zručností samotných detí. Vďaka tomu môžu neskôr montovať náročnejšie modely. Ono sa musí postaviť model kvôli tomu, že aké majú deti ruky. Aké sú veľké, či sú 9-ročný alebo 14-ročný, obrovský rozdiel. A potom sa aj postavia hádzadlá. Predtým najmenšie sa stavuje to okolo 30 cm, staršie deti 40 a maximálne môže byť 60 cm, ale to majú až dospelí. Nie len deti si prišli na Martinské letisko zasúťažiť. So svojimi hádzadlami prišli aj tzv. Seniori, ktorí si túto príležitosť nenechali ujsť. Pravidlá sú úplne jednoduché. Máte postaviť model, ktorý má rozpätie 600 mm a letí sa 10 platných štartov. To je celé. Čiže maximum, ktoré môže pretekár nalietať, je 600 sekúnd. A v prípade, že nalietajú viacerí 600 sekúnd, čo sa veľmi málo stáva, dochádza k rozletu. Martinská liga sa tak už dala do povedomia na Slovensku, že nám chodia chlapci z Mikuláša, z Bánoviec na Bebravo, dneska nefejšie chlapci z Trenčína, takže má to už svoj cvenk. Do Martina si prišiel zasúťažiť aj Ivan Tréger, vlastník viacerých európskych i svetových ocenení. Pohyb máte v zime. Hej. V zime nemôžete lietať tie veľké modely, pretože na kopci behať hore dole kopcom není sranda v takomto snehu. A toto je predsa len kategória, ktorá je menšia. Nelieta sa na také časy, nelieta to tak ďaleko. Hej. Je to technická kategória, takže strašku vyšantím. Vidíte to ako kopec detí, ktoré skutočne nesedia len za mobilmi, za počítačmi, ale idú sa trošku aj
ako telesne otužovať. Hej. Martine, je to celkom zaujímavé. Sa divím, že sa neprišiel aj z Trenčína z východného Slovenska. Mohlo by to byť skutočne doslova celoslovenská akcia. Preteky leteckých modelov u nás nie sú žiadnou neznámou. Aj tohto roku sa ich zorganizuje niekoľko, a to opäť na medzinárodnej úrovni. Náš klub je najsilnejší na Slovensku, pretože sme tu organizovali niekoľko majstrovstiev sveta a Európy. Minulý rok sme mali dokonca dve akcie majstrovstva Európy v súťaži F3K a magnetom riadených modelov. A tento rok nás čakajú majstrovstva sveta magnetom riadených modelov, opäť na kopcoch v okolí Martina. Športová hala na Podhájí sa stala hostiteľom prémiovej edície hokejbalovej Európskej ligy. Tento projekt je výsledkom spolupráce dvoch nových športových zväzov, ktorým Martin vyhovel nielen svojou polohou. Mesto Martin sa stalo počas dvoch dní dejiskom jedinečných zápasov na celoslovenskej, ale aj medzinárodnej úrovni. Je to turnaj vlastne slovenského pohára v hokeji s loptičkou na rok 2019. Je zároveň súčasťou Európskej hokejbalovej ligy, ktorú organizujeme spolu s Českou hokejbalovou federácií. A za našu stranu turnaj organizuje Slovenský zväz hokeja s loptičkou, je to nový zväz. Do hokejbalovej Európskej ligy sa zapojilo viacero tímov z troch rôznych krajín. Prvý kvalifikačný turnaj prebehol v Severočeskom Moste, týždeň na to pokračoval v Martine. Celkovo v tej Európskej lige je 10 tímov, sú to tímy zatiaľ v tomto prvom ročníku z Česka, Slovenska a jeden tím z Fínska. A tu konkrétne máme zástupcov troch krajín, je tu Český Třinec, je tu Fínska Hemenlina a sú tu vlastne štyria zástupcovia zo slovenskej hokejbalovej extraligy. To je Kežmarok, domáci EŠKB Martin, Jokerit Petržalka a LG Bratislava. Že sa práve Martin stal hostiteľom tohto medzinárodného turnaja, nemusí byť pre nás žiadnym prekvapením. Stalo sa ideálnym vďaka polohe, výbave, ale aj spolupráci organizátorov s mestom. My sme si vybrali halu na Podhájí, pretože je to asi najlepšia funkčná hala na hranie hokejbalu na Slovensku. Je zima, my nemôžeme ísť s hokejbalistami von, lebo vonku je momentálne minus 10 stupňov, aj keď sme outdoorový šport, ale skôr na jar, v lete a na jeseň. Máme tu výborné podmienky, zázemie, máme tu zázemie od mesta. Prvotná myšlienka vznikla v podstate od pána poslanca, pána Zdenka Kozáka, ktorý oslovil mesto o spoluprácu pri organizovaní takéhoto pohára a v podstate čiastočne rozhodlo aj to, že sa nebude jednať o jednorazové organizovanie takýchto podujatí v meste Martin, ale samozrejme opakované počas minimálne 4 rokov, kedy tieto turnaje budú postupne sa organizovať a viac menej je to postup do ďalších vyšších turnajov na medzinárodnej úrovni. Chceli by sme z toho spraviť, nepoviem, že tradíciu, ale určite budúci rok a ďalšie minimálne 3 roky, áno. A máme takú víziu, že by sme chceli pritiahnuť aj vlastne finále tej Európskej ligy. A tento turnaj je vlastne jedným z dvoch turnajov, ktoré sú kvalifikačné turnaje. A Final Four sa tento rok koná v Moste v Čechách a nejaký predpoklad alebo dohoda je taká, že budúci rok by mohlo byť to finále potom na Slovensku. Toto medzinárodné finále by dokonca mohlo prebehnúť aj u nás. Je to veľmi pravdepodobne, pretože logisticky nám tento areál veľmi vyhovuje aj táto hala. Takže pravdepodobne, ak to bude v zime, tak tu. Hokejbalisti sem chodia radi, lebo toto je aj hokejbalové mesto. Vy máte veľmi úspešný klub v Extralíge Martinský. Boli ste majstri republiky, máte tu veľa úspešných reprezentantov. Ľudia sú zvyknutí chodievať na hokejbal, fandiť, rozumejú tomu športu, majú ho radi. Takže preto sme prišli do Martina. Je to hokejbalové mesto na Slovensku. Spokojní s priebehom turnaja u nás boli aj hráči, a to nie len domáci. Zatiaľ sa hrá, myslím, že úplne fair play. V takom duchu priateľskom, čiže dobré zápasy sú aj tvrdšie, ale všetko v rámci fair play. Tak je to skvelé. My s Martinem máme veľmi priateľské vztahy už asi 30 let skoro. Vždycky sme tu jezdili na turnaje. Byli to letní turnaje, pár sme byli na zimních, ale ešte nemali takovou krásnou halu, jak mají teďka. A je to skvelé, že umí takhle využívať. A jestli je plast a plastová plocha taková krásna a hraje sa to v hale, tak je to skvelé. V sobotu sa v rámci prípravného zápasu stretli futbalisti Mestského športového klubu FOMAT na trávniku so súperom z Belej Dulíc. Súboj s okresným rivalom hrajúcim 4. ligu skončil jednoznačne v prospech domácich futbalistov.
Hra od začiatku nabrala rýchle tempo. Už v druhej minúte zacentroval Vajagič, na prvú žrť si nabehol Vojvoda a otvoril tak skóre. Fomat vo svojom ťažení pokračoval i naďalej a v 8. minúte prišiel center od Mlynára. Pre zmenu si tentoraz na zadnú tyč nabehol Moďoroši a zblízka hlavou zvýšil skóre na 2-0. Hráči z Belej Dulíc sa však zastrašiť nenechali a snažili sa preraziť za každú cenu. To sa napokon podarilo Debnárovi, ktorý dostal skvelú prihrávku a svojim nájazdom strelil gól do brány Martinčanov. Úspešná strela akoby hráčov Fomatu na chvíľku rozhodila, čo vyústilo vyrovnanou hrou na oboch stranách. Domáci sa však neskôr spamätali ďalším gólom v súperovej bráne. Loptu vykopol Mlynár, ktorú pre istotu zblízka dokopol Vajagič. Tomu sa dokonca prvého polčasu podarilo s výbornými asistenciami streliť ešte ďalšie 3 góly, kým sa skóre nezastavilo na 6-1. V druhom polčase si museli domáci fanúšikovia na ďalšie góly počkať. Autorom 7. gólu bol Boďa vďaka asistencie Vajagiča. Hráči Fomatu ešte systematicky súperom do brány strelili ďalšie 3 góly, pričom do vlastnej už žiadny neinkasovali. Zápas sa tak skončil s konečným výsledkom 10-1. Ďalší zápas mužov z Fomatu čaká 2. februára, a to so súperom v Kysuckom Novom Meste. No a táto pozitívna informácia z kuchyne našich martinských futbalistov už urobila aj bodku za našim dnešným spravodajstvom. Milí diváci, my už v týchto chvíľach pre vás pripravujeme aj to nasledujúce. A tak pevne veríme, že vašim spoločníkom budeme opäť v piatok. Majte sa krásne a dovidenia.